Takže vás zdravím, ak sa počujeme. A dneska si zahráme Pets Go. Dobre. Tu si môžeme otvoriť nejaký roll. 1000-ový roll to je akože nič moc, ale dobre. Prečo to nejde? Čo padne? Ne, to je nubácké celkom, ľudia. Dobre. Nahráva to, takže môžeme ísť ďalej. Neviem, seká mi to. Docela dosť mi to seká, akože. Dobre. Budeme si všímať sekanie, dáme si trošku aj zvuk. Kámo, to je hrozný buk. Akože počítač nemá moc najlepší, ale dobre. Dáme si trošku zvuk. Trošku ASMR, ako sa hovorí. Ideme fishing. Zároveň aj rolovať ideme. Dobre. Seká mi to, takže neviem. Chybu vyrieším na konci videa, ľudia. Ma počujete. Samozrejme, ešte dneska to pôjde na YouTube. Vydal som to 21.11. toto video. Takže ešte dneska to na YouTube pôjde. Vlastne. Otvoríme si čestky. A uvidíme, čo z nich padne. Nič moc, bieda. Padla mi ešte nejaká česka, tak si otvoríme. Kámo, to hrozne seká. Dobre. Čo padne? Kámo, čo to je za buk? Dobre. Dobre. To bolo trošku kratšie video. Chcel som vám odhaliť svoj hlas, ľudia. Takže niekde sa idem s vami rozlúčiť. Môžem aj tuto. To je úplne jedno. Takže čus! Vidíme sa u ďalšieho videa, ktoré vyjde zajtra. Ahoj!